This is Trešno Castle above the Váh River. Musí byť pár ľudí, tak my samostatne sprevádzame. Len to treba dopredu upozorniť, aby som vedel, my sme kde mám hovoriť. Jasnačka, veď to nie je škodiatko. My to potom vezmeme tak, že vezmeme Nemcov skôr a Slovenci musia čakať. Nie, lebo oni ho mám ďalej vidíme. No v tejto miestnosti na druhom podlaží južného paláca máme umiestnené artefakty, ktoré prevažne nie ukazujú rozličné časti na zvláštne a vlastné tvary, pokladá teda všetko cennejšie, čo sa nachádzalo na povrchu, sa postupne časom rozstratilo a odchovali sa jedine tieto mince a predmety, ktoré môžu na highest level. V spodnej časti vitriny môžeme vidieť jedny z mála originálov na tomto hrade, dokonca ešte aj tá drevečná a povazkej Bystrice a podobne. Tu sa vystriedalo veľa. No vo vrchnej časti ďalšej vitriny môžeme vidieť ozaj už len veľmi malú časť zbierky obdobných predmetov. Na šatu dnešnej dobe sú však dobre identifikovateľné už na tieto dva rámzové gombiky a tá plná dušia. Veľmi... Cisterna je hlboká 3,5 metra a má priemer 2,6 metra. Aby sa zabránilo pretekaniu dažďovej vody jediným vchodom do miestnosti. No a práve aj preto začali niektorí ľudia rozširovať o tejto miestnosti, že mala mimo jednotlivé drevené podlažia, na ktoré sa chodilo pomocou drevených rebríkov. Takže nech sa páči, teraz ma môžete nasledovať práve. Proof was proven that this was a jail house, but it might have been. Lots of money there, and there's no exit from there. Sme sa dostali po prekonaní všetkých 72 schodov hlavnej veže na najvyššie položené miesto na hrade a nachádzame sa vo výške 133 metrov nad hladinou Váhu. This is 133 meters above the hradné bralo má výšku 110 metrov. No a táto veža má samostatná výšku 23 metrov. Pokiaľ by vás zaujímala aj nadmorská výška, tak sme práve teraz presne vo výške 493 metrov nad hladinou mora. 493 metrov. Žiaľ, aj z tohoto najvyššieho bodu hradu nemáme možnosť vidieť ruiny starého hradu, alebo tiež starého hradu, ktorý sa nachádza hneď za týmto prvým vrškom smerom na severovýchod. To je starý hrad. Áno, starý. Starý hrad je na Liptove, sestr, pozor. Pardon, ale tento no nie, pardon, tak nie, nie, on sa uvádza niektorí, aj niektorí, tak, aby som to uviedol na pravú mieru. Keď už som hovoril, že aj starý hrad, tak poprvýkrát sa spomína tento starý hrad, ako vy hovoríte, už v roku 1241 pod názvom Trenčanský starý hrad. Pod názvom Trenčanský starý hrad ako majetok kráľov, to znamená, že patril ešte pod Trenčanskú stolicu. Neskôršie teda potom spomína aj pod názvom. Ja sme...
vidieť rozličné prútené košiky. Tie však nie sú historicky cené, tie sú v podstate cené jedine tým, že nám ich to zanechali americkí filmári, ktorí... Jako čo sú hrdí? Že sú na to. No v tejto miestnosti Severného palácu máme umiestnené fotografie, ktoré nám dokumentujú priebeh o Jednomhrade a tom nalietavskom, kde je vytesané priamo do jedného z týchto hradných múrov. Je to vaká spravedlná. Je to, že mám predelné právo a mohol teda vykonávať popravy. A ten turecký polmesiac, ktorý máme možnosť vidieť na jeho erbe, zase mal znázorňovať, že šlachtický titul získal za boj proti Turkom. Tretí erb poradí patrí Koskovcom, štvrtý Deršvilcom, no a posledným Krátežkovi Vešelajnemu. Okná, ktoré môžeme vidieť ako na severnej, tak aj južnej stene kaplnky pôvodne neplnili funkciu okien. To boli vstupné dvere, ktorými sa vchádzalo na druhú emporu z kaplnky. Aj táto prvá empora bola v minulosti o niečo vyššie. Môžete vidieť ešte aj diery potrebu. Žofie Bošňákovej. Jej telo patrí k najväčším záhorám tohto hradu, pretože ho tam mal nájsť až grof Leuvenburg, ktorý sa sem pôvodne vydal hľadať poklad po tom, aby vyslal tento hrad do darov císara aj s príslušnými pozemkami. No miesto pokladu však našiel telo Žofia, čo je veľmi záhadné, až 45 rokov po jej smrti, a to v neporušenom stave. Niektorí toto jej zachovanie pripísali tomu, že bola uložená do vápencovej skaly, ktorá mala vytvoriť vhodné prostredie na to, aby sa celo uchovávalo aj bez mumifikácie a valzalovania. Iní to však rezolutne odmietli, a to s tým, že pred krypte bolo viacero tel, niektoré dokonca tam mali byť údajne kratšiu dobu ako jej telo, a tie sa rozložili iba jej telo sa odporučené. No a práve sa potom prikladným z verzi, ktorá hovorí o zásahu vyššej moci, pretože Žofia Bošňáková už aj za svojho života bola nazývaná svetica strečná. Tú prezivku si vyslúžila najmä tým, že bola veľmi nábožná žena a taktiež veľmi pomáhala chudobným a chorým. Existuje dokonca jedna povesť, ktorá hovorí o tom, že Žofia Bošňáková mala počas prepuknutia morovej nákazy aj napriek výslovnému zákazu Františka Vešelejního pochovávať týchto mŕtvych a tým sa vlastne aj pričiniť o spomalenie postupu morovej nákazy, ktorá sa následne nedostala ani ďalej do tepličky na Váhom. A práve aj preto mal grof Leuvenburg dať previesť jej telo do tepličky nad Váhom, kde jej dal vybudovať malú kaplnku vzďaky. Tá sa už v dnešnej dobe prestávala to na podobu centrálneho kostola v tepličke nad Váhom. Jej telo je tam však vystavované dodnes v presklenej truhle, tak pokiaľ by ste mali záujem, môžete sa tam ísť pozrieť, je to voľne verejnosti prístupné. No, Žofia Bošňáková sa narodila 2. júna roku 1609 v Šuranov. Prvého manžela si vzala ako 17-ročná, stal sa ním Michal Šeréni. Ich manželstvo síce malo byť veľmi šťastné, no i tak malo krátke trvanie, pretože Michal Šeréni asi rok po svadbe umrel. Žofia však bola príliš mladá na to, aby ostávala vdovu, a tak prijala panovníka Františka Vešelejního na sobáš. Ich manželstvo potom prerušila, že Žofína smrť. Žofia zomrela 28. apríla roku 1644, pričom František Vešelejní sa druhýkrát oženil ešte toho istého roku, keď si už 6. augusta vzal ako druhú právoplatnú manželku Máriu Séči, prezývanú tiež Muránska Venuška. No na severnej stene kaplnky máme možnosť vidieť aj obraz, ktorý namaloval slovenský autor Ján Cibala a návrhuje motív Omrátenie Pavla. Týmto hradom však nemá žiadnu dlhšiu historickú súvislosť, pretože jeho namalovanie je datované na 18. storočie, no a zničenie hradu je datované na 17. storočia. Obraz je to v podstate umiestnený viac menej na dokreslenie atmosféry kaplnky, ktorý má to svojou prítomnosťou. V prvej vitrinevej hornej časti časť národného kameňu Márie Séči, pod ním je časť portálu s menom Františka Vešelejního. V strednej vitrine je to pôvodný kamenný erb Žofie Bošňákovej. Celé prehliadky na tomto hrade boli nájdené prevažne v hradnej studni. Aj z toho sa usúdilo, že bola zasypaná umyselne, a to po poriadnom zbojaní hradu, pretože ak mali záujem zdanieho,
ešte takmer o 10 metrov hlbšie, to však stále nie je úplne dno studňa, ale o tej vám bližšie poviem priamo pri nej, keď teraz prejde. No o tejto studni sa pôvodne ani courtyard. Nebolo, v podstate sa našla až pri odstraňovaní polných studní, ktoré boli nanošené takmer až 2 metra na samotný okraj tejto studne. Dokonca keď sa začal črtať okraj studne, začala byť čistená v domnení, že ide o povestnú spojovaciu chodbu medzi Starým hradom a týmto Strečianským hradom. Tá sa však neskôršie dostávala k južnému palácu a potom, ak sa využil zbytočne stratený priestor na severnej veži, bola severná veža prebudovaná práve do tejto podoby, ako ju môžeme vidieť aj dnes. Rieka do skaly, ktorá musela byť týmto riekom spevňovaná. To bolo to hradné umrelo vremené podľakom až 70 atmosfér a presi ako takmer. Niekedy na budúce sa teším opäť na tomto hrade. Dovidenia. Ďakujeme. A to sme videli si to pekné počasie. So I was told that the well is 88 meters deep. The film Dragonheart was filmed here 4 years ago, as it was on the Spish Castle as well. And this is the toilet. Upozorňujem, tá železná trúbka tu zabudli, keď dávali lešenie. The little pipe is not the real thing, there was a big hole in there. So on the tour of the Strešno castle has came to an end. Krása, je to nešiel, kde nemá čas. Aj to tu hovorím, prišli.